Čaute sofťáci a sofťačky. Veľa z vás sa nás pýtalo, ako si nastavím taktickú vestu, konkrétne model Cira Smart od výrobcu Guerilla Tactical. Tak som sa rozhodol, že vám natočím videjko, kde vám teda ukážem, ako sa táto vesta dá úplne jednoducho veľkostne nastaviť, aby sadla každému z vás. Tak poďme na to. Vzadu na veste máme takýto štvorcový výsek, ktorý je chytený z vnútornej strany cez takýto cuplík. Ten si odistím, následne celý tento zadný plát takto na suchom zipse odopnem a v tejto zadnej časti teda už vidím ten systém uchytávania. Je tu takéto oceľové lánko, ktoré je prevlečené cez takéto pásy, na ktorých si teda viem nastaviť veľkosť. Čo sa týka tých pásov, tak tieto dva vrchné, tie mi nastavujú vlastne veľkosť na ramenách. Hej, takže treba si to stiahnuť tak, ako mi to vyhovuje. Potom tu mám takúto šnúročku, cez ktorú vám to potom následne ukážem. Tieto dva bočné idú z tejto strany, tieto dva zase z tú druhú stranu, takže aj obvod pása si na tej veste viem pekne nastaviť. Ja som ten najväčší človek, aký teda na tejto planete dokáže existovať, takže ja potrebujem tú vestu mať nastavenú tak, aby tam bolo čo najviac toho miesta a priestoru, preto si zvolím tieto najposlednejšie otvory, cez ktoré následne prevlečiem túto šnúročku. Skúsim to takto po jednom, pôjde mi to jednoduchšie. Jeden, druhý. Následne si to takto trošku povytiahnem, aby mi to nezavadzalo. A začínam aj s tými bokmi. Ja to robím takým spôsobom, že si ich dávam na preskočku, takže raz pravý, raz ľavý. Hop, šup, tralala. A potom znova pravý a ľavý. Táto vesta má funkciu takzvaného takého toho rýchleho odhodenia. To znamená, že vpredu, keď potiahnem za takú šnúrku, hej, tu v tejto prednej časti, je to na suchom zipse, ale toto keď vlastne potiahnem, tak to oceľové lánko vlastne stadiaľ vyvlečiem von a odistím ten záchyt a celá vesta sa mi vlastne rozpadne. Ono to simuluje vlastne aj tú ostrú vestu, kde vlastne vďaka tomuto systému, keď potrebujú vojaci niekde rýchlo ujsť, tak tú vestu zhodia a tým pádom sú oveľa mobilnejší. Ale keďže sa v airsofte pohybujeme a vestu asi nechceme hádzať na zem, hlavne keď tam máme nejaké drahé zásobníky a poprípade nejaké tu drahé príslušenstvo, ja som zvykol ešte na konci tejto oceľovej, na konci tohto oceľového lánka urobiť takú malú slučku, aby sa mi to teda viacej nevyvlieklo. Alebo teda, aby sa to nevyvlieklo tak jednoducho. Ja som jeden z tých väčších človekov a teda keď to mám úplne na tom najspodnejšom, mohlo sa mi stať, že počas toho hrania, ako som sa pohyboval, tak sa mi to lánko proste vytiahlo a tým pádom sa mi tá vesta uvoľnila, padla mi na zem, takže vždycky som si tam spravil takú nejakú hrčku, aby som si to vlastne zaistil. No a keď mám veľkosť nastavenú, opätovne zatvorím ten zadný plát, nalepím to na ten suchý zips a zaistím to cvokom z vnútornej strany. Cvak. Tým pádom mám vestu nastavenú a aj na takých veľkých hráčov, ako som ja, určite sadne, keďže ja som ju nejaký ten čas používal a nemal som s ňou problém. Takže o tejto veste máme aj celé videjko, kde vám vieme ukázať teda, čo všetko vám príde, keď si tú vestu objednáte ku vám domov. Takže pre dnešné video už sa môžeme lúčiť. Čaute a vidíme sa pri ďalšom videu.